Naučte sa, ako spraviť za cenu jednej dovolenky v cestovke minimálne 3. Získajte prístup k prémiovému obsahu, rozdeleného do 6 kategórií a niekoľkých bonusov, ak sa prihlásite k odberu na cestu bez stresu cez platformu Hero Hero. Za symbolickú cenu 3 € vás naučíme, ako ušetriť desiatky až stovky eur na vašich cestách. Poďme teda sa pozrieť na to, čo vás bude čakať. Tipy na letenky po Európe aj po svete. Môžete očakávať reálne tipy na letenky, ako napríklad táto za 12 € na Fuerteventuru alebo za 290 € spiatočná do Chicaga. Odkedy spolu cestujeme, sa nám podarilo kúpiť letenky za cent alebo za 230 € spiatočné do USA. Tiež vám ukážeme, ako ušetriť dovolenku, keďže väčšina z vás ste pracujúci ľudia a precestovať svet s 20 až 25 dňami dovolenky nie je najjednoduchšie. V neposlednom rade sa dozviete ako prvý o špeciálnych akciách, error fares a novinkách leteckých spoločností. Tipy, ako ušetriť na cestách. Naozaj nemáme radi, ak preplácame na cestách za niečo, čo nemusíme. A vy to určite máte tiež tak. Veľa ľudí nám hovorí, že kupuje o mnoho drahšie vstupy, ako by mohli, alebo kúpia letenku, ktorú by mohli kúpiť o polovicu lacnejšie. My porovnávame naozaj všetko a pri 99% prípadov nájdeme tú najlacnejšiu možnosť. Takže spravíme prácu za vás a vy sa len dozviete, kde zohnať najlacnejšie letenky, ubytovanie, prenajom auta, strávu a vstúpiť do atrakcií. Proste sa riadime heslom veľa hudby za malo peniaze. Itineráre z našich tripov. Všetko si plánujeme a keďže jeden z nás je fakt šialený na organizovanie. No proste potrebujem mať všetko naplánované. Od letov, dopravy až po zoznam atrakcií, ktoré chcem vidieť v destinácii. Predstavte si, že ste v Barcelone, nemáte nič pripravené a chcete sa dostať k Sagráde. No zabijete minimálne pol hodinu na to, aby ste zistili ako. A toto sa vám nikdy nestane, ak nás budete sledovať. Ukážeme vám tiež, ako cestovať s malým dieťaťom, keďže už s ním sme prešli skoro 30 krajín. Tiež sa môžete tešiť na recenzie atrakcií, lebo určite sa vám stalo, že ste boli z niektorých sklamaní. Veľa ľudí, dlhé rady, drahé vstupné. My vám ukážeme realitu, ako to tam vyzerá a nie to, čo je prezentované na sociálnych sieťach. A aby ste vedeli, na čo sa môžete tešiť, môžete si pozrieť našu Google Maps s destináciami, ktoré sme navštívili. Zákulisie výletných lodí. Na to tu máme experta Dana, ktorý spozná typ lode a spoločnosť už len z diaľky, keď ju vidí v prístave. Dozviete sa, ako ušetriť, ako vybrať správnu plavu pre vás a čo tam všetko môžete zažiť. Absolvovali sme 7 plavieb na najrôznejších miestach a typov lodí, z ktorých máme množstvo skúseností a zážitkov, o ktoré sa s vami podelíme. Cestovateľské hacky. Nejdeme stavať na hackov typu narvi si bundu oblečeným alebo si zober vankuš plných vecí, aby si ušetril na batožinu. Máme reálne hacky, ako si uľahčiť a zaplatiť menej za cestovanie. Ukážeme vám, ako si vybrať destináciu, aby sa vám nestalo, že sa vyberete v auguste do Dubaja. Cestovať mimo sezónu je síce super, ale má to isté hranice, ktoré vám my ukážeme. Proste vás naučíme, ako cestovať efektívne a ušetriť. Aktivity pre deti. Máme pre vás pripravené aktivity v PDF formáte pre deti od 2 do 99 rokov. Určite sa aj dospelí niečo naučia. S týmito aktivitami sa deti dozvedia niečo nové o svete a budete mať zábavu na cestu. Rodičia určite vedia, aké je to niekedy zábavné cestovať s deťmi. Budú sa tým činom viac tešiť na poznávanie nových destinácií. Môžete sa tiež tešiť na množstvo bonusov. Ako sa vyhnúť turistickým páscam? Čo si myslíte? Ako sú tie najčastejšie? Tiež sa dozviete, ako sa dostať zdarma do letiskových salónikov a ukážeme vám množstvo zážitkov z našich ciest. Za 10 rokov cestovania sa nám stali aj stresujúce, aj zábavné príbehy, takže sa môžete na ne tešiť a aj sa z nich poučiť, aby ste neopakovali naše chyby. Napríklad, ako skočil Danovi pod kolesa motorkár v Mexiku. Alebo ako sme zabudli pasy v lietadle. A ako Danovi na San Marco v Benátkach zobrala bagetu čajka. Tento kanál bude preplnený kvalitným obsahom a prístup k nemu získate, ak dáte odber cez Hero Hero platformu za symbolické 3 €. Spoznávajte svet.